V kultúrno-osvetovom centre sa 16. marca zišla na svojom pravidelnom zasadaní Kultúrna rada Trnavského samosprávneho kraja. V uvítacom príhovore primátor okrem iného oboznámil prítomných s doteraz realizovanými aktivitami v procese postupnej obnovy Holíckeho zámku. Priblížil tiež históriu tejto národnej kultúrnej pamiatky, ktorej zrekonštruovaných priestoroch sa rokovanie rady konalo poprvýkrát od jej založenia v roku 2007. Kultúrna rada ako poradný orgán predsedu Trnavského samosprávneho kraja sa tu dnes v Holíči schádza na pozvanie primátora mesta Holíč, ktorý na ostatnom zasadnutí v Dunajskej strede pozval všetkých členov kultúrnej rady do novozrekonštruovaných priestorov tabačiarne. Našim cieľom je dnes zhodnotiť rok 2016 a predstaviť členom kultúrnej rady program kultúry v Trnavskom samosprávnom kraji na rok 2017. Najvýznamnejším podujatím tohto roka, ktorý sa vinie celým odvetvím kultúry, je dvojsté výročie narodenia Jozefa Miloslava Hurbana a tomuto je venované aj celé rokovanie kultúrnej rady. Pri príležitosti 200-ročnice tejto významnej osobnosti slovenských dejín pripravuje Trnavský samosprávny kraj v oblasti kultúry viacero aktivít. V tomto výročiu máme plánovanú konferenciu, máme plánované odovzdávanie ocenení, vyrobili sme medailu, vyrobili sme bustu, ktorú chceme slávnostným spôsobom odhalovať, vyrobili sme pamätnú tabulu pre obec Hlboké, ktorú budeme slávnostným spôsobom odhalovať 17. septembra v obci Hlboké. Plánujeme usporiadať a už usporadujeme spústu akcií po celom kraji k tomuto výroču. O tom všetkom bude dnes rokovanie kultúrnej rady. V znamení 200-ročnice tohto významného štúrovského básnika a politika sa poniesie aj tohtoročné odovzdávanie ocenení najvýznamnejším osobnostiam Trnavského kraja. Na oktobrovom slávnostnom podujatí si ocenení laureáti preveznú zvlášť pre túto príležitosť zhotovenú pamätnú medailu Jozefa Miloslava Hurbana.